Minulý týždeň v nedeľu som išiel do gymu cvičiť nohy a po ceste som sa rozhodol, že zajtra je voľno, Veľká noc, tak idem zabehnúť maratón. Vyrazil som o 7 ráno, odbehol som ho za 4,5 hodiny. Asi som dostal úpal, nevedel som chodiť, chcel som vracať a v ten večer som ešte išiel do gymu. Rozmýšľal som, že či pôjdem, lebo popravde som mal dosť dobrú výhovorku neísť. A bohužiaľ, tak to je naplánované. A takisto mám naplánovaný rest day. V sobotu alebo v nedeľu podľa toho, čo robím. Takže takisto ako máš naplánované, kedy ideš do gymu alebo behať, si naplánuj, kedy máš rest day. Nehovorím, že si nemáš dať pauzu, ale daj si ju preto, lebo si ju máš dať, nie preto, že sa ti nechce. Tak sa dostaneš do bodu, kde pre teba bude ťažšie dať si rest day, ako ísť niečo robiť. Ja mám rest day dneska. Takže som tu takto. Občas platí výnimka, keď si zrazu ZTP, tak musíš zobrať PN-ku kvôli zraneniam. Minule som bol prvýkrát na kickboxe a taekwonde v jeden deň. Behali sme tam bossy, čiže moje opuchnuté nohy z behania už neboli opuchnuté, lebo boli prasknuté. Na ďalší deň v piatok som aj tak išiel behať 7 km. Bolo to ešte horšie, ale povedal som si, že dobre, zajtra bude sobota, rest day, dá sa to dokopy. Dokopy sa to nedalo. Takže v nedeľu som mal na výber, či ísť behať s roztrhnutými nohami a potom byť zničený ešte celý ďalší týždeň, alebo vydržať doma o deň dlhšie a byť v pohode. Aj tak som išiel do gymu, ale nebehal som. Ďalší týždeň som bol v pohode. Takže najmenej, čo môžeš spraviť, je napísať si, čo kedy robíš a napísať si, kedy nerobíš nič. Čiže ak ležíš doma, lebo si to naplánoval, fér. Ale prečo ležíš doma, keď si tam napísal niečo iné?